Desiatky obvinených. Po sobotnejších výtržnostiach v Bratislave stíha polícia 32 ľudí. Väčšina z nich je z Česka. Objavili sa ale aj otázky, či sa incidentu, najmä na cyklistických pretekoch, dalo predísť. Polícia je ale presvedčená, že situáciu zvládla veľmi dobre. Najhoršia situácia bola v sobotu pod Bratislavským hradom. Skupina asi 300 ľudí sa dostala na miesto, kde sa konali cyklistické preteky. Zbúrali zátarasy a prešli nimi, ako by tam ani neboli. Po chvíli sa na druhej strane objavila polícia. Výtržníci začali utekať po dráhe, diváci zase pred nimi. Tu máme problém. Tak to je obrovský problém. Chuligáni vyčíňali, polícia zatýkala. Neuveriteľné zábery, ktoré teraz musíme sledovať, toto vyzerá na futbalových chuligánov. Otázkou však je, prečo sa takto veľká skupina dostala až na miesto pretekov. Polícia hovorí, že nemôže vedieť, kde sa po zhromaždení rozíde niekoľko tisícový dáv. Všetky skupiny však monitorovali a zásah považujú za veľmi dobrý. Po ukončení zhromaždenia polícia mohla reagovať až na vyvíjajúcu sa situáciu. Činnosť polície bola v súvislosti s uvedeným konaním okamžitá a rýchla. Hovoria, že opatrenia komplikovali aj viaceré podujatia, ktoré boli blízko seba naraz. Podľa predstaviteľov Starého mesta však napríklad protest zrušiť alebo presunúť zo zákona nemohli. Mohli sme posunúť hodinu, mohli sme posunúť aj miesto, čo sme napokon urobili, ale žiaľ nie dátum. Polícia legitimovala a preverovala vyše 1000 ľudí. Po výtržnostiach je ich podozrivých vyše 70, takmer polovica je už obvinená. K dnešnému dňu bolo vznesené obvinenie 32 osobám. Polícia ešte analyzuje videozáznamy či fotografie zo soboty a preto nie je vylúčené, že počet obvinených ešte narastie. Michal Hečko, televízia Markíza.